Jednoduchý a cenovo dostupný rum z Barbadosu a Guajany, starený v Španielsku v súde po kvalitnom sherry Dos Maderas Atlantic. Rum vyrába španielská vinárska spoločnosť William & Humbert. Vinárstvo založili ešte v roku 1877 Alexander Williams, veľký znalec a obdivovateľ sherry, a Arthur Humbert začiatkom 90. rokov 20. storočia odkúpila menší podiel v spoločnosti rodina Medina. V súčasnosti je master blenderom už druhá generácia rodiny Medina, Paula Medina. Rum Dos Maderas je súčasťou ich portfólia od roku 2009, keď sa rozhodli, že vzácne sudy po sherry jednoducho treba nejak využiť. Niektoré majú aj viac ako 80 rokov. A prečo nie na výrobu niečoho extra špeciálneho, napríklad rumu? A na svete sa tak zrazu ocitol naozaj zaujímavý rum. Do španielského Jerezu v srdci Andalúzie dovezú nablendované 5-ročné rumy z Barbadosu, Foursquare Distillery, a Guajany, Demerara. Tu rum zrie tradičným španielským systémom Solera ešte 1 rok v sudoch, kde predtým bolo aj 20-ročné sladké sherry Pedro Jiménez. Poďme ho vyskúšať. Sladká, jednoduchá, nenáročná vanilka, karamel, pomarančová kôra, nugátová alebo mliečna čokoláda, jednoduchšie vône, sladká, menej výrazná, vanilka, mliečna čokoláda, v hrdle zostáva náznak sherry sudu, trošku korenia a dreva. Ak máte radi jednoduchšie rumy, ako je napríklad Matusalem 15, Dapisher, Plantation Grand Reserve alebo Relicario Superior, idete na chatu s kamarátmi, beriete fľaše napríklad na nejakú väčšiu oslavu alebo svadbu, idete pohostiť kamošov nedotknutých rumovou láskou, tak Dos Maderas Atlantic môže byť vaša voľba. Nestojí veľa, má jednoduchú chuť, veľmi ľahko sa pije. Ahoj!